Kiska skoro stanula. Tak to jeszcze nie koni. No, ale musi się poszikować. Że jak przyjdą ostatnie babi, to ja zaś was z tego wedu nie narobim. Rajbala ja na Jareczku, rajbala. Prišol ku mnie mój mužiček, čija ja. Nie tvoja ja, šlajičku, nie tvoja. Bo cigán by na boškanie nie stoja. Nie tvoja ja, šlajičku, nie tvoja. Bo cigán by na boškanie nie stoja. Pán Boh, pomáhaj, Hančo. Pán Boh, pomáhaj. Pán Boh, vyzvíš. Hančo, a co ty nemala spania, že všetka skoro na tedy jary prišla? Už sa by spieša. Však som nemohla celú noc spať, bo ja furt rozdumovala nad tým cirkyným frajírom. No a prečo? Co sa ti ozaj nepáči? Však u sebe celkom pasujú. Však pasujú. Však pasujú, Marčo, ale keď ja čula, že za ním šerevci zdečia to šali. Joj, Bože, no jak by še nešaleli? Však kúkaj, jedinak, bohatý, hej, šumný, robotný, gazdostva plno, no jak by še nešaleli všetké? Hej, však preto ja nemohla spať. No ale to co? Však moja Anička, šumná i robotná po mne, no to co? Vidná mac, hej, hej. Ty, slúchaj. No? Zašpívajme sebe dajaku. I robota nám bude lepší. I to tá Hanča bude zrovna šalia naša kuka, jaká nešestá. Tá dajme. A co máš, Hanička, pod košulečku? Zlapalám zajačka pod košulečku. Jaže si ho zlapala, keď pre tebu zekal. Zavolalám trustru, stave počekal. Jaže si ho zlapala, šická tráva vyschla, co pre zajace. Lieto bolo horúce, slnko bolo pečace. Šická tráva vyschla, co pre zajace. Sluchajce, no to Boženka, to ona nemala s nami prísť na jare? Mala. Boženka, čo ja vám zapomla povedať? Co? Včera som gula okopovať bandurky, tam na zahumenke. Na hulno mám, hej. No a idem dolu ulicu a tam pred kapacíra, pri ploce, naša Boženka. A vľuje, vleda. Ľudze, ja len po druhej strane išla, po sebe vyšim. Neznam, či še obezva, bo znaš, jak my známe. Tá len som išla po cichy, po druhej strane domu. Čo keď ona nabyslúva? Však toto mala ešte ma len 2 roky, no ale no nikto neznaš. Ale neznaš, jak my Zuzko známe. Aj, ľady robím, ľady. Zuzko, ty netáraj. A co keď my tu ľady narobíme, a Boženka môže nič? Ach, môžeš. Pávo, myslíš, myslíš. Či prišla, Boženka? Prišla, prišla. Ja ti pomôžem. Aničko, včera tam bola. Kúka, ja už skoro všetko mám porejbané, a tebe nikde. Jo, však to čekala nás. Pýtam sa krásne, dívko moja. Moja Zuzka len s tým otcem. Išiel k Boži, stáli šla rozsrúcovať po kosi. Ja, že by ma celý pomohla. Len púšť za tým otcom chodím. To mám však, i keď ta Boženka ešte teraz prišli, to mám času, nie? No, to dobre. Babi, keby vy znali, aká ja bola včera chora. Máš, ani čuli Boženko. Tá, ty najse hruba. No, ale co vy tu tá rece, že ja hruba? Ja také z očí mala. Marčo, a ty keď me tam vzela pri tým ploce, tak ty by neznala vody zrovna. Ach, Boženko, nem si nehnevaj. Ani mi napíšu nehnevaj. Ale znáš, mám ešte staré bandúky, pozda už majú také kli jak had, ale ešte ospúbujem a varím pre švine v paraku. Mala som uhlíky, mohla som si. Mne ani napíšu nehnevaj. Ale znáš co, ja sa pospľúvam. To si to kedy pomôže. Aničko, skúkaj, pán. No.
Tako się mnie rozjaśniała. Mała Pan Bogu. Ja to tym wszystkim nam jakośka plano, żydkieśmy takie jakaśkie, no ale nam zaśpiewa te jak można. Ani ja tu nie mam serca weselego, ani ja tu nie mam serca weselego, bo ja tu nie widzę frajera swojego. Keby ja tu svojho frajera videla, keby ja tu svojho frajera videla, choď ja taká chora, ta by mi zdravela. Pobočkaj, neukúš, oblaba nezaduš, pobočkaj, neukúš, oblaba nezaduš. Pobočkaj, miličko, šuhaj na kuštičko, pobočkaj, miličko, šuhaj na kuštičko. Boženko, co? A ty už doma všetko porobila, keď si ten tvoj milovaný Janíček zvolí ma domov vrátiť. Joj, však tak som sa ponahľala, bo som chcela všetko porobiť. Však za to som tu i neskôrši prišla. Ale už mám skoro všetko, len na koláče mi treba zamýšiť. No, tá ty šikovná, Boženko. No. Ja už keď si dobre. Joj, ja sa tak teším, že ten môj Janíčko zvolí už domov prídze. Pár sa teším. Joj, ja sa teším. Ole, to se da jako zašpívajme. Iste, no? Jak to dobre tým nevestom kraju, ktoré mužov porobotov majú, nič nerobia, jem na jarku peru, a tak oni všetké ľapy znajú. Nič nerobia, jem na jarku peru, a tak oni všetké ľapy znajú. V Amerike chlopiče čo robia, ženy doma po zabavo chodza, muž do ľare číta na ošmini, žena za nich rýchluje hostiny. Muž do ľare číta na ošmini, žena za nich rýchluje hostiny. A ja ceci ráno posávali, tá otcovi píšem to písali. Aho, cec náš, nedobrá novina, bo naša má z vás frajírov tríma. Aho, cec náš, nedobrá novina, bo naša má z vás frajírov tríma. Ale máš je celá prepelička z prosa, je celá prepelička z prosa, a ja za ňu pomalučky bosa, pomalučky bosa, a ja za ňu pomalučky bosa, pomalučky bosa. Ej, čekaj ty prepeličko, čekaj, ej, čekaj ty prepeličko, čekaj. Lapince, na nedeľu večer, na nedeľu večer. Lapince, na nedeľu večer, na nedeľu večer. Druci viacej do ženej trávy, druci viacej do ženej trávy. A tak boli, ostávajte zdraví, ostávajte. Ostávajte zdraví, ostávajte zdraví. Oh jež, a to už nepredas. O, Matúša, ja už nepirujem. Joj, Bože. Marave, že mi tak zúdilo. Takej vody nemáš, alebo dáš sú pančo. To je to, Bože. Bože, nie. Haničko, tá ty taká vešela. Jaká vieš, nejaká, že maj ste šiš na toho svojho Janiška, co? Joj, teším, že už konečne príde. Ale tetko, co? Však i vašej Zuzanke doraz príde kavalír do domu. Jaký? Jaký, moja Zuzanke, jaký kavalír? Čo si mi povedala? Ja nič neznam. Moja Zuzanka to vidia nemá. Čiže, nie, nemá, nemá, no. Nemá, ale ja už sa s vami Ďurim rozmýšľala. Ja ich prajíva dávno vyhrala. Keho? Ach. Od nás zabral na vec. Však sú šedú onda. No ale čekaj, čekaj, však ktorý? Z Višnej, z Nižnej strany? Joj, ten z Nižnej. Čo, starý.
Takého starého capaši vrah, Zuzko. Mamko moja, vydajte me, za starého nedajte me. Ej, bo staré, ošivá brada, ej, a ja vyše ľubiť rada. Ej, bo staré, ošivá brada, ej, a ja vyše ľubiť rada. Živej brace porazíme, do vody ju namočíme. Hej, daj tam okne do ješení, hej, kým vše brada neolení. Hej, daj tam okne do ješení, hej, kým vše brada neolení. Akože mujcovi z tého vydala vše za starého, hej, starý ježi, len tak rápi. Hej, a mne vládu neoblápi. Hej, starý ježi, len tak rápi. Hej, a mne vládu neoblápi. No, tak bude, tak, tak. Ale co, starý, starý? No? Ale však tam gazdostvo prevedite. No, však to bude. Státko, hroľo, švíjo, nášco. A to tá Amerika? A uj, co z Ameriky mu to nič po dolari pošilajú. To co, by še mala poda moja Zuzanka. Jo, to však je nevrátis. A ja popíjej, Marko. Ale slúchaj, Zuzko, keď je taký starý, môže dlho nepožije. No, však, ale ty vieš všetko. Hej, aby sa povedal, doma vyveš ešte raz. Tak. Jo, Cerko, keď toto však Zuzanka to zná, však ona chce poradného chlopa, nie takého škvárka, aby by len penieži chceli. Za to ty piskuje zo strana jedna! Aničo, daj maj Boha. A to še tak patrí piskovať s tú cetko. Však znáci, jak še varí. Parobkovi kun še dlami. A divčecu hnem čekami. Tak, tak, no, máte pravo. Tak, raj. No, ale ozaj, tak. Aničko, že nehnevá, ale tu aha, cetka Boženka má pravdu. Ešte neznáce vidí čata, jak môžete pochodiť. No, ozaj tak. No Aleša, ešte ani ja neznám, jak môže pochodiť. Co? Ja mám toho jedného syna a gazdovstvo, a Bože. Máš, máš, no. Ani nič nechváli. Joj, Marčo, jak môžeš pochodiť? Však tu Jožko, šumný, robotný. Už teraz, keď obaví še pozadanie v dílky šaľa, no tak co, jak by si pochodila? Hančo, však hej, ale kúkaj, ša on hej tvúr po mesto. Co keď umí tu dajaku? Paňalu z mesta priveze, no, co nebude robiť? A ja mám tého gazdovstva roľu všetkého fúr sama! Marčo, nekrače, Marčo! Marčo, Marčo, slúchaj me. Co? Role i statky popredáš, pôjdeš do mesta i budeš robiť mesickú paňoru. Hej, potom len tak, hej. No ale, znáš co, však? No. Kúpim sa aj krátke sukenky, krášem. Vlasy rozpuštím, vypujem do mesta. No i to ho fraz vedne, budem paniora, nie? No. A nie, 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 ja, nie, radšej nikto nebudem. Nie, Zuzka už na mne tak patrí, že nie, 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 co budem tu, aha. Náš co, Marčo, aj tak rozmýšľam. Ty to veru, že do mesta nepújdeš. Fúr, varí sa, že toho starého som nebrala pre Zuzanku. No však, však tvoj Jožko i moja Zuzanka, co ti by si dali do kupy? Oh, Bože, no, no a ty teraz toho hváriš? Hlavne mám tu manie! Mami, neznali. A co, Hančo? Mami, už dávno šiel jedno schoda. Ty znala všetko. Ale ja nechcela také, nikomu ani mám povedať, tá narobím kletky. A co keď to nepravda, no tá ja len cicho bola. A ja? Ja? To, že ja toto nestalo. No vy nemôžete všetko. Ja všetko. Ale pre Boha ho nepovedal. Zuzanko, jak že Mička to rozbúchal. Ach, je. No za to by nemohli dávno toto skombinovať. Jo, tam by mi boli dva slavie! Znáš to taký, jak Hančo z Boženku, nie Boženku? Tak, tak, tak! Še chceš ísť tej svojej nevesty? Jo, to ja še bár chceš, že ten mužičko sa tak našol. Však to šumná, robotná, špíva zna krásne, bár še chceš. Hej, to je to oštabána, ošia. Hej, hej, Hančo, to by na vás. Vycko, ja, ša moja dýka už kutkala. Ša, dýka už na balane. Mamo, a vy co tu toto fľašku vešele uniesli? No viete, že to je na vešele. Haničko, dobre, že si mi povedala. Ješka taká jakáška živná voda na tým jarku, ne? A ja chcela babom doniesť pokoštovať, že či dobro cez napalil, keď to raz vešele bude. Ale ja si pýtala, a ty to tú ceplu juchu mi dala. Či chcela vody, nechcela si palenie. Čo to, šef, no a co tam máš? Vidíš? Palenečka dobrej bodby, vyšila na mne oči, a ja
bojím. Joj, tato piše, Hančo, da to fajn. Bara s tobom napalju da ti stari. Dobra. Možeš robit veselje. Je tako daš na veselje? Bar sva jedan. Poštovala všetko do veselja, ale potom vám nič neostane. Ale nie, pána. Píše, fajne, píše. Dobro, dobro. Bošenko, co? A keď tak rozmýšľam, že to dorazmo sa večeria, ty máš panenku na večeru politovaný? Mám, však keď príde ty na večer do nás, tak pokuštiete, ako môj starý napalil. Miška, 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 Co? Sluhaj, tvojo krešniše može doraz bud zavidavat. Aj, kopertku maš? Načuješ se to? Kopertki še je zahtelo. No jak bi som nje mala? Ša ja porihtovana? Aha, ešte, že bi sme se nje predbehli. Zna, že bi ja skoraj večere nje robila. Nem še tak nje vinoš. A kopertku, moja zlata kumo, mam. A nje taku, ale taku. Uzvekšu. Po mne treba na dva strani. Tmotra, a Boženka suseda. Bo zaista me bude i ona volat će, jak bi se hanjbilo, nje? Suseda suseda. Tu bi sam nje zavolala, znaš da se zavolam. No vidiš, tam nje treba na dva strane. Ali znaš, že bi si nje zapomla vracit, po to požičane i vracene. Niče nje buj, ja takoj zapišem, a že je si pridam, nje buj še. No, no, no. Hančo, ne že bi si nje zapomla, to te papirici zapišem. No, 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 Dolazi, tam. Dolazi, tam. Dolazi, tam. Švijetko, ali babi, slukajce. No? Čož mame porajbane? No. Eši musime še pošikovat doma porobi, še ideme do Boženki, ne? Šta, hej. No, porajbane, porajbane. Dajme, prizeme na utre.